Čau ľudia, moje meno je Amazingman. Chcem a vítajte vašho videa. Toto video bude znovu s Endermanom. Čaute. A teraz sme si už na tomto survival navili. Už tu máme nové vecičky. Čiže môžete si aj všimnúť, koľko nových vecičiek sme spravili. Už sme ponachádzali aj nejaké obsidiány a také veci. Hej, čo ma ty tu zabíjaš? A toto na čo máme 3 pece inak. A vidíte tu tieto 2 diamantiky. Z tých vyrobím meč. Ty si už jeden meč vyrobil, ty blbec. Ty si blbec, fakticky. Jeden meč. Tak ja si tiež jeden zoberiem. A dám to na normál. Také normálne. Pohodičke. A toto zlato dám piecť. Irony nemáme. Máme také. 3. 8 som ja zobral túto z pece. A 10. Dorobím si brnko. Boty. Ja potrebujem ironov. Ja mám už kompletné brnka. Koľko ironov ti vystalo? Pozrej, teraz ťa zabijem tým diamečkom. Nie. Bum. Prestaň. Ty si ma zabil. Počkaj, tie veci ti tam nechám. Nezobral som ti zatiaľ žiadnu. Zobral. Nezobral. Aj brnenie. No, aha, brnenie som ti zobral nejaké. Počkaj, to ti vyhodím. Naval to sem. Nejaké sa mi od teba hodil. Ešte hlava. Ešte nejaké irony myslím, že si mal. Nie? Diga, ono to je túto. Počkaj, dám ti do truhly. Aha, tuto je mečík tvoj. Potom ešte čo máš také, dám ti ešte tieto drevené veci, tu ani nepotrebujem. Dobre, to mohlo byť všetko. Mečík ten si tiež pripravím. Aj iron mi nabal. Jaký? Tak počkaj, ale ja som si vyrobil brnko, takže ja ich mám mať 4, tu máš 4, tvoja iron nejaký. Ale ja ešte potrebujem 2 irony. Ježiši. Na čo? To si stratil nejaké brnko. No bože, dávaj. 2 irony. Asi potrebujem vozíček vyrobiť. Ja nedoplňujú sa mi životy, treba jedlo nejaké. Takže ja si sem pripravím taktiež aj nejaké jedielko. Vyspíme sa. Počkaj hneď, ja si sem dám nejaké jedielko ešte pri sebe. Ňam. Dobre, poďme teda. Môžeme spať. My nás tu nenahondili príšať. Ja to dám radšej na easy. Ako teda pôjdeme do jasky, tak... Veď sa vyspí. Však sme sa vyspali už, debil, nie? No to si chrápal. Iba chvíľočku. Aha. Pozaj, poďme pre kostičky. Na niečo sa nám hodia, nie? Hodia tie. Tam je ďalší. Skeletoníci hojali. Jej. Teraz tu už asi nebudú príšerky. Zhrnice meso neberme. Ja mám 2 šípy a 2 kosti. Čo som to tu videl? Nič. Ty máš šípy, super. O tie šípy nemám záujem ani. Zabijem prasa. Na čo? Ahoj. Na jeden krát. Super, to si sa dozvedel až teraz. Nie. Tak on teda kúpať niekde. Poďme znovu do tých jask. Podaj ešte nejaké tóny. Vyrobím torčky. Takže torčky. Môžeme už vyrobiť aj redstone torčky. Veľa.
Počkaj. Tie restovníky, tie si zoberiem nejaké. Navedieme sem nejaký restov signál, nie? Dobre, jeden z tebe tu nechám. Zrejme skúsim, že koľko... Spravíme redstone bloky. Nejaké. 20. Ale ne. To je dobré, ja už idem dole. Čo ty robíš vlastne teraz? Idem ťa pozrieť za chvíľu. Čo robíš? Haló, čo robíš? Ja viem. Kolanice. A čo ja vím? Ja kolanice. Ježiši Maria. On ich robí strašne šitné, že až. A vlastne na čo ti sú? Neviem hrať. Vieš, na čo sú možno tak dobré? Na prevoz. Ahoj. Pozor, lebo ťazím. Hej, čo robíš? Vieš, na čo sa zídu tie kolajnice, ty debil? Do jaskyne, aby nás odviedli. Dobre. A potom si spravíme rýchlostné kolajnice, ktoré nás odvedú hore. Len chod takéto nakopať do jaskyne. Mal som ich 27. Len? Toto všetko je 27, dobre. Asi teda 27 alebo 25. Počkaj, čak ich tam dáme pre Boha, ne? Dobre, ja ich mám teraz 13. Koľko ich máš ty? 12. Prečo iba 25 ich teda máme? Čo sme ešte niekde tam zapomínali to jedno. Daj ich do trhu. Počkaj, vlastne z čoho sa vyrábajú tieto kolajnice? Inak by ma zaujímalo co. Z ironov a zo stikov. Z ironov a stikov. Aha, z ironov a stikov, dobre. Takže zoberiem si irony a stiky a idem si ich... Daj tých 12 kolajničiek. Ale irony nemáme. Tu už nemáme žiadne... A 2 máme. Ale to nám nepostačí. Poďme nakopať do jaskyne. Na koľko ironia stojí celkovo? Dobre, ich chcem takto položiť zatiaľ tieto. Aby nás to odviedlo aspoň tam do tej onej. A máš vozíček? Hej, no Riči, čo s týmto teraz pravím? S čím? Počkaj hneď. Niečo s týmto porobím, lebo keď to vedie dole a ešte to plus odbáča, tak sa to sa nedá. Potom. To rýchlostné tam budú. Počkaj, nejako ich potrebujem hodiť. A čo je toto? Alebo toto sa možno bude vchádzať ešte. Buď sa bude taďto vchádzať. Ne, taďto sa už nevchádzať. Toto zahondíme. Ale bude sa iba taďto Dobre, asi vchádzať. Toto ide. Ale ešte tuto hondi. Ja idem dole po kolanicách. Ty debil! Ideš od nich preč? Idem do jaskyne. Iš. Idem do jaskyne kopať tie debiliny. Dobre, takto sú dobre. Takto sú pre tie kolenice. Iron. Dobre, kúp čo aj viac. Už máme bez irona. Ešte choďme nejaké nakopať a ja idem. Však tu po celej jaskyni sú tie kolanice. Miliardu ich tam je. Táto jaskyňa je taká veľká, že až nie. No. Takže to nás zase niekde zavedie. Nemám torčky. Super, koho to zaujíma. Takže keby sme sa tu náhodou stratili, tak... Aha, čau. Kopme čo najviac ironu a čo najviac čau, Endry nejak. No toto ešte nepreskúma na čas, sem idem pozrieť tiež. Tu je koľko tých kolaníc, ty kokos, poď sem. Asi.
Tu je na každej strane, poď sem za mnou. Za mnou, Endermaniak, poď. Čo tam je? Strašne veľa kolajníc, poď za mnou. Za mnou. Veď idem. Poď na tú hlavnú uličku. Kde je? Áno, tady choď za mnou. Ty kokos, za mnou choď. Veď idem. To ideš niekde debilne, ty. Ale ja neviem, jak sa tam mám dostať. No teraz, a teraz tam. Nie tam. Tuto? Nie do Počkaj, ja tam idem, ty. Tatkoš. Hej, Endermaniak. Tuto hore, ty debil. Kubo, najprv poď si sem. Nie. Poď za mňou, poď za Ale mňou. volaj ma Amazing Man navyše. Poď sem za mnou, však tu je kolajnic jak nasratých. Ja ich idem kopať, pozeraj. Ty budeš kopať napríklad túto časť a ja túto. Kde? Počkaj, no. Už to. A tu je kolajnic jak nasratých aj na tejto strane. Ty kopem tú stranu. Kolajnica. Kde si? Tuto. Tak ty kopem tú stranu. A ja budem túto stranu kopať. A na čo nám budú tie pomaly? No aby až sem dole do jaskyne. A potom rýchlostne dám, aby išli von z jaskyne. Ja potrebujem trošky. A to je už koniec, dobre, nevadí. Amazing. No, Trošky. Idem. ježišeho, ja ti... Čo ti... Oh! Moc, ja som sa tu niekde prepadol. Som si nevšimol, tieto debilné bloky. Á, dobre. Takže to už nebude. Asi ešte nie. Ale toto už bude. Budeme mať aj luk. Ideme sem. V tejto časti pozrieť, kde som padol. Ty kokos. Môžeme. Poďme teda. Je celkom iron nejakou inak by som povedal. Choď. Ty kokos, poď sem okamžite, počkaj. To ti hneď vykopem. Poď sem. Dia. Dia čo? Dioše? Yes, dia. Počkaj, len najprv zastavím tú lavu. Som ju zastavil. Tak môžeš ten blok vykopať hen ten. Ja budem kopať ten diamant a one. A tu sú ešte aj zadu. Aj irony vykop. Čakaj, irony si tiež kopem. Počkaj, nechcem sa tu niekde prepadnúť do ryti. Máš nejaké dioše? Ja nie. Som tých všetkých škohol. Do ryti, čo je tu? Nejaká tma? Ideme toto celé preskúmať. Ty kokos, ale táto jaskyňa je fakt strašne veľká, je, nie? No. Musím aj ja priznať. Daj mi si pár trošek niekde. Kde ti ich mám dať? Niekde mi ich polož, ja si ich vykopím. Koľko ich máš? No, ani veľmi nie. Aha, toto je až nejak hore. Ježiš. By som už dal inak ako aj zakázanú časť, nie? Daj. Toto je jaskyňa, yes? A tuto je lava nado mnou. Ako víš? Počkaj, lava. Som vedel, dobre. Ako si vedel? Lebo tam kvapkalo. Chápeš, ne? Lidi. Ne. Dobre to. Teraz to treba zastaviť, ty kokoze, aj na čo som to vlastne aj robil. Poďme do nej, nie? Takže teraz, ak sa mi tento skok vydarí, alebo... Aha. Horím. Ja tam mám blok ani torčku. A tu už máme torčky. To čo je? Kokos. Počkaj, ja musím... Spojené. Idím aj ja. Preskúmajme tú celú jaskyňu. Celú toto. Áno, to je spojené.
celé toto preskúmajme. Najmä viac. Ako sa dá. Vydolujme maximum. Kde si? Poď okamžite krumpať niekde. Ak sa ti dá ešte. Kurňa. Ty si umrel. Ešte ti možno nejaké veci zostali, ale... Kde si bol vlastne? Povedz mi. Počkaj, tam idem. Presne tam. A to si padol do lavy, alebo kde? Áno. A vidím tu XPčka, počkaj. Dobre, áno. V takej tme. Áno. Dobre, beriem ti tie veci. Ale to si kde mohol byť v láve? Tam bola aj láva, ja som ju chcel zastaviť a... Si padol do nej, jasne. Chápem ťa. Potom ti... A teraz sa jak tam dostanem? Neviem. Ja ti potom dám tie veci. Ja pôjdem potom hore a dám ti tie veci. Ja to tu pomyslela sem hoci kde po jaskyni. Zober si späť uhlie a vyrob si porchoviny. Ale ja tu vidím teraz dioše. Zlato. Ale nehaj zlatom a hotovo pomaly. Ale veď rýchlostné kolanice musíme vyrobiť. Vlastne inak fakt. To sa vyrába zo zlata. Srna irony. Potom si ich čítnem. A hotovo. Čo? Áno. Tie rýchlosti. Ne, srna irony. Ale... Tak teda dobre, potom si ich teda čítnem. Na konci videa vám to aj ukážem, že ako sa to možno čítuje. Ale to vám natočím možno aj tutoriál. Ideš. Aha, to sú nejaké to je moje. Teda toto ešte nakúpem trochu. Ideš. Kde zase, Ježiši? Sem za mňou. Dobre, ale ja to neviem teraz trafiť, že kde som. Ja ani teraz neviem, že vôbec, že kde som. Tak teda nevieš ty. Čak sa budem pokúšať ísť ku tebe. Ale ty si až neviem, kde niekde. Je tá jaskyňa? Áno, toto sme. Dobre, tu si už blízko. Takže toto, dobre. Chápem. Aha. Počkaj. Toto sú už schodíky nejaké. Už idem von v tejto jaskyne debilnej. Dobre, už ťa vidím. Dobre, skúsi to za mnou. Počkaj, veď ty pod za mňou. Ale potom tam zase naspäť netrafíme, ty kokos. Ja som na tebou. Kde? Jaj, ty. No tak teraz to bola tá cestička. Kubo, tam sú tie diamanty. Ešte povedz, kde? Nado mňou. Počkaj, tu si to označím takýmito točkami. Ale to bude vedieť. Radšej, počkaj. Nejdem zasahovať. Dám ti nejaké tie vecičky. Tu boli schody, bo... Do rečí. Tieto schody, no do rečí. Ale nemusím zlato ani kúpať veľmi, však si ich aj tak čítnem. Ja by som to nečítal. Prečo? Čo, ty si cheater? Nie. Koľko ich máš? Hoci kto čítuje. Však ale to je Minecraft bez čítu. Ježiši. Nie jedno, či čítuješ alebo nie. Nie. Teraz do riti. No ja mám 2 srdíčka, musím sa navstať. Dobre, sa mi už budú regenerovať, ne? No, oni sa mi regenerujú. Kde ty si zase? Ne. Musím túto debilnú pavučinu okamžite vykopať. Zakope mečom. Viem. Kde mám?
Aha, tu je bunka. Kubo. No. Mám 6 pavučín. Čo si mal 6 pavučín? Neviem, ale... Kde ty zase si pomeň hen tam a daj mi meč? Točky. Tie ti vlastne nie sú na nič. Dávaj. Počkaj, ti dám. Ty počuť, čo som mal. Len ťa najprv zabijem. Však už nemáš žiadne veci, nie? Ty si jeb. Ale však ne, dobre. Počkaj, ti ich niekde dám, počkaj. Ale kde ti ich mám dať? Vykopem 8 driel. By som mohol spraviť truhlicu. Na 8, 12, tak. To bude trvať ešte hodnú chvíľu. Robíš? Čo je? Chcel by si? Dobre, inak. Až 4 životy. 4 až. Nepome. Ale... Dáš mi to. Za chvíľočku. Však vieš, aj bez... Kedy? Iš tak to brnko dám. Nie brnko, všetko. Takže brnko ti najprv dalo. Dávaj. Dávam. Brnko. Dávam. Meč, ten ti dám radšej až posledný. Nie. Ale dolí ti, prečo to nechce ísť nejako. Dával to sem. Nie, ti debil. Len sa Už mi to dáš? Ja ti to dávam, ty blbec. Ale meč, ten ti dám naozaj až posledný. Asi. Dávaj. Lapis lazuli ti dám. Na čo mi to bude? Seber si. Na čo mi to bude? No na to tu máš ešte nejaké bločky. Som ich vyhodil. Dám ti 9 kameňov. Budeme sa držať iba po kope. Aj meč mi daj. Dobre, už ti ho idem dávať. A nezabijaj. Ja som tie lapy vyhodil ináč. No teraz To tam tiež robiť. však poďme to preskúmať všetko toto. O jaskyňu, hoci kde, aj keď sa stretíme, však sa vykopne hore, nie? Hajdoňak. Iron. Ty debil. O ja nie. A čo som ja našiel? Čo, jaskyňu? Nie ono. Som už myslel, že to je tá miestnosť debilná. Ale je to akože toto dobre. A pozri sa na túto miestnosť, vyzerá to celkom debilne, nie? Irončeky vykopem. Irončeky tie potrebujeme, nie? Si zase ty išiel sem. Počka. Tu už boli. Tuto nejaká pavučina blokuje, one. Čo si tam s tou lávou robíš? Chcem ju zájať. Ja ťa do nej zhodím. Máš regeneráciu. Počkaj, zapni tam peaceful radšej, aby si sa by som to nezapol na peaceful. Stále ti nejak prebieha regenerácia. Dobre, teraz to prepnem znovu na easy. Dobre, teraz ju zahrme už. Ty debil. Ty chceš ešte? Čo som ti spravil?
Doriti, prečo nič nevidím, hej? Si to zasol torčku. Pejs. Rýchle. V poslednom životíku. Daj sem to. Ja sa neposer z tých točiek tvojich. Radšej na písmu, nie? Áno, daj sem. Mám ich iba 8 navyše už. Tak robíme. Tu máš uhlie hore. Môžeš ho nakopať. Veď ty máš uhlie. Som ti ukradol iroňák. Ty si debil. A i orňák. Tu je nejaký iroňák ďalší. Ešte je. Dobre, musíme sa držať pokope. Toto bude ľudia také dlhé video, niekto, by som tak povedal. Čiže už točíme skoro pol hodinku. Áno, pol hodinku. Máš pravdu, pol hodinku. Ale teraz sa už musíme dostať domov, lebo nemáme torčky. Už. Počkaj, teraz potrebujeme ísť do touto vodou. A to nejaký ďalšie. Ja musím sa už niekde dostať do ryti. Ale zostane. Ale už nemám torčky ďalšie. Tá fakle. Takže toto asi bude na diel. Takže poďme sa vykopávať hore. Nemám kamenie. Nemusíme sa vykopávať. Daj mi krompáč. Nemusíme sa vykopávať ani. Prečo? No, lebo nájdeme ešte cestu. Aj keď to bude... Tak mi daj aspoň krompáč. Ak to nebude do takých 5 minút, tak to už naozaj strihnem. Daj mi krompáč. Ježiš, dobre. Hej, tu máš. Hádžem ho tam. A nejaká lavička. Zahrabem to zlatom. Alebo týmto. No už sa ondí. Kde si? Ty debil. Ale to už nič máme. No tady to sme inak prišli, ne? Na budúci zase budeme dolovať. Musíme nájsť, že kde je cesta hore. Lebo my sme teraz v tej debilnej jaskyni, druhej. Chápeš, ne? No. V tej druhej sme až. Veď ich vykop. To je jedno. Hodím touto stranou. Takže tu sme na nejakej hre. A ideme sa teraz sem pozrieť. To je tiež nejaká ona. Ale tam nepôjdeme, lebo Kolajníc 21. Á, dobre. Stačí. Teraz tady tu takto pôjdeme. To sú iba sviečace. Ne, táto láva mi je trochu povedomá. Táto láva je mi trochu povedomá. Myslím. No, veríky. Čo? Dobre, že som na plenke. Ježiši Maria. Nehovor tomu už plenka, ale doska, alebo niečo také normálne. Toto je už niečo celkom iné. My nemáme byť, hej. Ale tento restovník vyzerá dobre. Na čo ti bude celé to? No uvidíš, a pod ním je ešte zlato. A
ešte nejaká cesta. Nie. Čo mi uhni stať to. Ne. Ty si komplet. Kde som prepadol do hlavy. Šťastie, ty kokos. Fú, no tak toto ľudia. Oh God. Tak ja sa tuto ale motať nebudem, Ježiši. Poď hore. Nevieš, čo s tým spravím. Ja to strihnem, sa do tívka, vyjdeme hore a už budeme doma. Ja toto fakt nie. Takže teraz vám to pekne strihnem. Takže ako som to išiel presunúť do kreatívka, tak Endermana napadlo, že že všetky veci stratíme. To nechcem byť ja. Ja chcem ísť na tú hlavnú, ty kokos. Enderman. Počkať? Jen tam nevidím niečo dobré? Počkaj. Ja tam tiež vidím ináč trošku. Počkaj, tam sa mi dá tá zemina, že... Tá debilná zemina, že tam je. Tá sa mi tam zdá. Počkaj, ja to takto budem hondiť. Skoro si sa tam strepal. To hlavy. To kameňaky vykopem. No. Tá cesta niečo povedomá. Ty sa tam strepal. Ak ma buchne, tak je po tebe. No vieš prečo? Lebo ja umrem a stratíme skoro všetky veci. No a... Vyrob druhé. No nie. Skúsiš. Máš šťastie. A teraz? Môže? Toto je mi, toto. Haló, aha. Pozri, to je tá cestička, sme doma. Konečne. Toto je mi povedomé, tam si sa... Poď za mnou, ty debil. Veď ja viem cestu. Takže to presne máme ísť. Mal som sa do tejto jamy. A ja? Cestička, tu sú skres. Máme to, wow. Máme to. Ale čakajte, takže na budúcom dieli, ak si ja číti kolaj a také veci, už budeme robiť tie trochu iné veci. Kubo? Ja ešte sem dám kolaničky, no. Veď ty to má stopnuté. Nemám to stopnuté. Jaj, ježiš, bubliny. Keby som to mal, tak by ma možno aj porazilo. Ale ja som to má. No poď hore. Ja som už hore. Počkaj, ja som sa iba dal tej kolajnice všetky. Jasné, už tu máme všetko to z tohto dielu možno. Som tak povedal. Teraz Do teba strelím. Si skúsiš. No tak dobre, toto by bolo už z toho diela všetko. A uvidíme sa u ďalších videí z Minecraftov, u vlogov a takých vecí, takže
Čau aj. A zdravím